600 metrov so silnými aktérmi, klasické rovesnícke zápolenie. Koni sa blížia k mete a štart nie je platný, takže Split America Tech, ktorý sa tam chystal na dobrý štart, sa musí vrátiť, takže sa ďalšie kone sa otáčajú a budeme svedkami opakovaného štartu. Všetci siedmi aktéri zatiaľ vyzerajú v poriadku, vyzerá to, že by sa mohol podariť štart tohto ročníkového testu, keď je tam trošku problematické sválenie, myslím. A práve sa začala jarná cena trojročníka, je od zápolenie na 1700 metrov pre trojročné kone o 90 korún českých so siedmimi aktérmi. Sú tam problémy na štarte a do čela. Dvojkou vypali Meteor 1, peťkou potom Split America 5, zvonka Vojvorenka, ďalej potom Apollo a Kapuboko. Na štarte sválajú Rabi Blue a MC Hurricane, ešte dvaja zástupcovia stajne JS Consortium, v tejto chvíli už mimo dostihy. Trojka Rabi Blue v tejto chvíli diskvalifikovaný, ešte raz kon číslo 3 Rabi Blue je dostihovou komisiou diskvalifikovaný pre na Bennett sválenie. Zvyšní piati aktéri predu s rezolutným nástokom Meteor 1, reprezentant stajne SDI.nvx.com v súlke s Jarovinom Kotáskom, ktorý sa už radoval víťazstva súlke Zazadzu. Meteor 1 s tým prosil, ale ešte nevypracoval mierny nástok. Na druhej pozícii sa potom drží Roman Krastina v súlke vlastného odchovanca Split America Tech. Opäť tá Esková rodina, ktorá dnes už dva razy v Slušoviciach zvíťazila. Na tretej pozícii potom s miernou stratou Vojvorenka a je tam aj Pavel Vávra v súlke Apollo. Príjemné prekvapenie na piatej pozícii, potom Kapuboko a s obrovskou stratou šiestý pokračuje dostihu ešte MT Hurricane. Takáto je situácia na konci protiláhlej steny. Meteor 1S s ľahkým nástokom točí do oblúka pred cieľovou rovinkou, zhruba 500 metrov pred cieľom. Je to Meteor 1S na druhej pozícii, stále Split America Tech. Zdá sa, že ďalšie kone už výraznejšie strácajú Vojvorenka, Apollo, ale takisto Kapuboko, ktorý sa posúva zozadu. Meteor 1S priváza pole do cieľovej roviny s komfortným náskokom, zhruba 10 dĺžok. Jaromír Kotásnik je dostatočne skúsený na to, aby to ustrážil, ale Meteor 1S nie je kon, ktorý by ovplyval veľkým záverom. Naopak Split America Tech teraz opticky popri bariére hrozí a útočí. Roman Krastina sa snaží pre domáce farby vybojovať triumf, ale stále sa drží Meteor 1S predu a snažia sa ešte aj ďalší kone Vojvorenka a takisto Kapuboko a Apollo už odpadá. Ale zdá sa, že Meteor 1S to ubráni a dokáže získať na druhej pozícii Split America Tech drží Vojvorenka ďalej do štvorkov Kapuboko a posledné peniaze ustráži Apollo. Ďalej potom bez peňazí MC Hurricane a Ruby Blue sa vrúti do cieľa za dnešných 5 dostihov. Ja nechcem ísť ročný Skyhawk na 1700 metrov. Vyťazil Meteor 1S v súke s Jaromírom Kotáskom a sa hlasom ceremoniáli.